prišli Nemečkovci aj Lintnerovci. Dnes niekoľko hodín zasadala Rada Slovenského zväzu ľadového hokeja a na programe bolo schvaľovanie požadovaných zmien nedávno bojkotujúcimi hráčmi. No a známy je už aj termín volieb nového prezidenta. Podarilo sa však zmeniť aj sporný systém jeho voľby? Dozviete sa v športových novinách. Pekný večer. Slovenskí futbaloví reprezentanti dnes absolvovali prvý zo záverečných troch duelov pred majstrovstvami Európy. Týždňové sústredenie v Rakúsku zakončili prípravným zápasom s Gruzínskom. Rada Slovenského zväzu ľadového hokeja dnes schválila sľúbené zmeny stanov SZLH. Zároveň zvolala mimoriadny kongres na 16. júna, na ktorom prebehne nová voľba prezidenta zväzu. Som sklamaný, neskôr si ale iste uvedomím, aký veľký krok som v mojej kariére urobil. Povedal Andrej Martin po prehre s Kanaďanom Raoničom v treťom kole Roland Garros v Paríži. Slovenský tenista podal bojovný výkon, no na 9. hráča svetového rebríčka to nestačilo. No a z Roland Garros ešte jedna správa. 9-násobný miestny šampión Rafael Nadal tento rok v Paríži jubilejný 10. titul nezíska. Španiel sa dnes z Grand Slamu odhlásil pre zranenie zápestia. Súperom San Jose vo finále NHL budú tučniaci z Pittsburghu. Penguins zdolali Tampa Bay v rozhodujúcom 7. stretnutí 2-1 a opäť ignorovali dlhoročnú poverčivosť, keď sa dotkli trofeje za víťazstvo v konferencii. V roku 2009 to partiu okolo Crosbyho a Šatana priviedlo až k zisku Stanleyho Cupu. José Mourinho sa dnes oficiálne stal trénerom futbalistov Manchester United. Portugalský coach podpísal trojročný kontrakt s opciou na sezónu 2019-2020. Futbalisti bratislavského Slovana do 13 rokov si užívajú nezabudnuteľný výlet, počas ktorého uvidia milánske finále Ligy majstrov. Ešte predtým však museli zabrať na výborne obsadenom turnaji Football for Friendship, teda futbalom k priateľstvu. Bol športovým fenoménom. Fanúšikovia spomínajú na obdobie, keď pestiarom vládol Mike Tyson ako na zlaté časy boxu. Bývalý šampión v ťažkej váhe sa nechal počuť, že fandí Tysonovi Furymu a nie je nadšený zo štartu profesionálov na olympiáde v Riu. No a našim dnešným frajerom je golfista Kevin Chappell za túto úžasnú 144 metrov dlhú trefu do čierneho. Užite si piatkový večer, ale aj víkend. Tešíme sa na vás zajtra. Dovidenia.